A dovolte, aby som sa v krátkosti predstavil. Moje meno je Gabriel Krescánko, som konateľom spoločnosti Ampel SRO, ktorá sa venuje hlavne projektovej činnosti na území východného Slovenska, čo sa týka nízkeho a vysokého napätia distribučných sústav NNVN, hlavne pre východoslovenskú distribučnú. Som zároveň autorizovaným stavebným inžinierom a taktiež stavbyvedúcim pre tieto inžinierské stavby. V dnešnej prednáške by sme si mali povedať niečo o riadení potenciálového spádu uzemňovacích sústav trafostaníc VN a NN. Prečo som si zvolil túto tému? Dôvod je ten, že ako mnohí z vás, a ja som projektantom, ktorý v podstate projektuje distribučné vedenia, samozrejme aj odpínače, respektíve sekčáky alebo trafostanice na úrovni VN, NN. Požiadavky, ktoré patria k týmto zariadeniam z noriem, hlavne z 5.0.5.2.2, čo sa týka uzemňovacích sústav, sa do našich projektových dokumentácií dostávajú. Teraz mám na mysli špecifické opatrenia M, a síce uloženie uzemňovačov v rôznej hĺbke v okolí tohto energetického zariadenia. Požiadavky sa do projektovej dokumentácie dostanú, daná projektová dokumentácia, respektíve konštrukčná dokumentácia sa následne overí oprávnenou právnickou osobou, je vydané osvedčenie, daná stavba sa ide realizovať. Tým, že som aj stavbyvedúci a pôsobím aj počas výstavby na danej stavbe, sledujem si niektoré montážne firmy, ktoré realizujú tieto uzemňovacie sústavy spôsobom takým, že vykopú jamu, na dne jamy urobia lôžko, na to osadia trafostanicu, následne hodia tam uzemňovaciu sústavu, masoviny FEZu 34, zaustia VN-kové, NN-kové kábly do tejto trafostanice a následne to zasypú. Vôbec si nevšímajú požiadavky, ktoré boli uvedené v projektovej dokumentácii, a síce to, že prvý prach tej uzemňovacej sústavy má byť odstupňovaný, respektíve vertikálne rozdielný oproti tomu druhému prahu pri danej trafostanici, respektíve pri sekčáku. Preto som sa začal ja zapodievať tým, že či má vôbec vlastne zmysel ukladať túto pásovinu do rôznych hĺbok pri týchto energetických zariadeniach. A čo sa vlastne deje s týmito uzemňovacími sústavami, keď cez ne prechádza elektrický prúd? Takúto otázku som si položil a snažil som sa na ňu zodpovedať. Na to, aby ste vedeli zodpovedať takúto otázku, môžete použiť dva spôsoby. Buď použijete spôsob matematický, asi síce namodelujete si to alebo nasimulujete si to v nejakom programe, alebo použijete spôsob experimentálny a danú uzemňovaciu sústavu si zrealizujete niekde v blízkosti, kde v podstate pôsobíte, a cez túto uzemňovaciu sústavu začnete vháňať do zeme elektrický prúd a budete sledovať, čo sa s tou uzemňovacou sústavou deje. Ja som si zvolil tento druhý spôsob, keďže už skôr na seminári pre LPEčko som sa snažil vymodelovať pomocou 3D softvéru potenciálové spády uzemňovacích sústav, trafostaníc a sekčakov. Preto som si povedal, že teraz v podstate zvolím ten druhý spôsob a použijem experimentálnu metódu, kde si v podstate utvorím danú uzemňovaciu sústavu u seba doma, takú, aká sa podobá uzemňovacím sústavám pri týchto energetických zariadeniach, a budem cez ňu vháňať elektrický prúd do zeme. A týmto buď potvrdím, alebo vyvratím to, že má zmysel v podstate ukladať tú pásovinu do rôznych hĺbok v blízkosti týchto energetických zariadení. Čiže poďme sa pozrieť na túto prednášku a na to, čo v podstate som zistil pomocou svojho merania. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že sa venujem aj základom elektrotechniky a veľmi rád študujem staré literatúry. Preto na úvod tejto prednášky by som vám chcel dať elektrotechnickú hádanku. Odpovede si prosím nechajte na záver prednášky, skúste počas prednášky nad tým porozmýšľať. Predstavte si, že máte valec, povedzme, z alobalu, ktorý má výšku 30 cm. Vedľa toho valca z alobalu v podstate dáte neodymové magnety. 4 neodymové magnety, ktoré môžu mať priemer, povedzme, jedného magneta 1,5 cm. Hrúbka toho jedného magneta je 0,5 cm. Spustite tieto neodymové magnety v blízkosti toho alobalu, ktorý používate bežne aj na pečenie. Keď si zmeráte čas, ja som ho v podstate doma zmeral, zistil som, že čas dopadu týchto neodymových magnetov bol 40 stotín. Keď som tieto neodymové magnety pustil cez vnútro tohto alobalu, zistil som, že čas sa predĺžil, respektíve tie neodymové magnety sa spomalili.
Ak som na tento alobal nasunul ešte ďalší alobal, ktorého vnútorný priemer je taký ako vonkajší priemer toho prvého alobalu, čas sa predĺžil na 3 sekundy a 49 stotín. Ak som tam dal ešte jeden alobal, v podstate zväčšil som tú plochu, respektíve hrúbku tej vonkajšej ako keby elektrody, tak čas sa mi predĺžil dokonca až na 4 sekundy. Otázka teraz znie, čo spôsobuje spomalenie týchto neodymových magnetov, keď padajú cez vnútro toho alobalu. Nechajte si tieto odpovede na koniec prednášky, teraz sa pustíme do prednášky. Skúste nad tým porozmýšľať. Na konci tejto prednášky sa k tomu vrátime. Takže, ako si môžete vidieť, v podstate experiment bol realizovaný v obci Uzovské Pekľany, v mieste, kde v podstate pôsobím, v okrese Sabinov v Prešovskom kraji na východnom Slovensku, v blízkosti miesta, kde v podstate mám aj experiment na mechaniku vonkajších vedení, kde mám v podstate zavesený samonosný izolovaný kábel NFA 2X 4x120, kde som celoročne meral stavovú rovnicu tohto kábla. V blízkosti tohto experimentu som v podstate začal realizovať moju novú uzemňovaciu sústavu, cez ktorú budem vháňať prúd do zeme a cez ktorú budem overovať rôzne uloženie, respektíve uloženie pasoviny v rôznych hĺbkach. Na to, aby som si vedel namodelovať, respektíve vytvoriť zapojenie tejto sústavy, potreboval som najprv si vymyslieť, ako to zapojím tak, aby som nezvyšoval napätie na cudzích neživých častiach. V prípade, že to priamo napojím na 230 V zo zásuvky a prúd sa mi bude následne uzatvárať cez neutrálny bod trafa. Tomu som potreboval zamedziť. Preto som zvolil oddeľovacie trafo, ktoré budem používať pri tomto experimente. Čiže mal som v podstate oddeľovacie trafo. Ja som si zvolil trafo s prevodom 400 na 230, to znamená, prevod bol nejakých 1,74, s tým, že na primárnej strane ja som aplikoval 230 V zo zásuvky, na sekundári som očakával nejakých 130 V. Avšak mal som v podstate trafo, len ešte som potreboval si určiť veľkosť toho trafa, aby mi to trafo nezhorelo, keď ho napojím. Na to, aby som si vedel určiť veľkosť, potreboval som vedieť, aký prúd mi potečie do zeme a cez aký odpor v podstate sa ten prúd bude preháňať. Takže vybral som si svoj merací prístroj PU430, ktorú môžete vidieť tu na obrázku, a cez Vennerovú metódu som si zmeral rezistivitu pôdy v danom mieste, kde budem ukladať tú uzemňovaciu sústavu. Rezistivitu pôdy som meral do hĺbky 0,5 metra, meter a pol až 2 metre. Nameral som takéto odpory cez PU430 a následne som si to prepočítal na mernú rezistivitu pôdy v okolí môjho uzemňovača. Keď som následne aplikoval vzťah pre výpočet odporu tyče, ktorý je uvedený v 33 2005-54, tú istú normu samozrejme máte aj vy, následne som si vypočítal odpor tyčového uzemňovača, ktorý by som zabil v danom mieste a určil som si hodnotu odporu tohto uzemňovača pre rôzne hĺbky uloženia. Následne z tohto tu odporu som si vypočítal prúd, ktorý mi bude pretekať na sekundárnej strane trafa pri napätí 130 V. Ja pri najhoršej podmienke alebo pri najnižšej hodnote odporu uzemnenia tyčového uzemňovača som si určil, že v podstate potrebujem nejaké kilovatové trafo. Takže som si zvolil v podstate šrakacké trafo s tým, že primárne, sekundárne napätie 400-230 V a ja som to trošku predimenzoval, dal som si v podstate... Áno. Prosím. Pardon. Je to lepšie? Dobre, ospravedlňujem sa. Myslel som si, že to nevidno, tú tabuľku u vás. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Čiže v podstate ja som si zvolil šrakacké trafo, kde v podstate som mal výkon 1,6 kVA, keďže som si v podstate uvažoval aj z rezervou toho transformátora. Som si neuvedomil, keď som v podstate vytváral alebo realizoval tento výpočet, je ten, že ja som bral do úvahy len odpor uzemňovača, cez ktorý bude prechádzať prúd do zeme. Ale nebral som do úvahy prúd uzemňovača referenčného, cez ktorý bude prúd vychádzať zo zeme a následne do zdroja. Samozrejme, tieto dva odpory sú v sérii, čiže ak to spočítate, tak to trafo mohlo byť aj nižšie. Celkový ten výkon toho trafa mohol byť nižšie. Ale už som to trafo mal kúpené, tak v podstate to trafo som následne začal používať. Čiže aká bola schéma zapojenia, ktorú som aplikoval? Veľmi jednoduchá.
Odpor R1, v podstate 5 ohmov, reprezentuje odpor uzemňovača môjho referenčného, voči ktorej som v podstate pripájal ten nový uzemňovač. Tento uzemňovač som vybudoval asi 5 rokov dozadu z pásoviny Fezena 30x4, ktorá je uložená v zemi v nejakej hĺbke 60 cm o dĺžke 25 metrov. Následne vo vzdialenosti od 20 do 40 metrov som umiestňoval rôzne typy uzemňovačov, ktoré sa používajú aj pri trafostaniciach, s premenlivým odporom. A samozrejme tieto uzemňovače sú spojené s zemou. A na jeden uzemňovač som pripojil jeden pól sekundárneho vynutia trafa, kde bolo okolo tých 130 V. Druhý pól cez izolovaný vodič som dotiahol až k uzemňovaču s odporom 1. Čiže takéto zapojenie som využíval pri napojení týchto mojich uzemňovacích sústav a pomocou tohto zapojenia som následne sledoval, aké bude napätie v okolí tohto uzemňovača. To znamená, pripojil som voltmeter na elektródu, respektíve na uzemňovač s hodnotou R2 a následne so sondou, v podstate túto sondu som zarazil do zeme v rôznych vzdialenostiach a meral som v podstate potenciálový spád v okolí tohto uzemňovača. Poďme sa pozrieť, čo som nameral. Najprv, na to, aby som v podstate nikoho neohrozil, a aby som v podstate zistil, či to vôbec vlastne bude takéto meranie fungovať, tak v podstate som zabil tyč do zeme. Tyč použil som s priemerom 25 mm, zabil som ju do polmetrovej hĺbky. Dané meranie som realizoval večer z toho titulu, aby som nikoho neohrozil, či už svoju rodinu, alebo ďalších blízkych, keďže mám dve maloleté deti. Takže realizoval som to o polnoci u seba doma, keď už každý spal. Takže postupne v podstate typ som zabíjal po pol metri do zeme. Odpory RV sú odpory vypočítané, ktoré boli v predošlej tabulke na úvode. A RS boli skutočné odpory, ktoré som následne nameral merakom na meranie uzemňovacích sústav, pomocou ktorých som meral odpor uzemnenia tohto tyčového uzemňovača. Toto bolo moja aparatúra, ktorú som používal, čiže v podstate cez predĺžovačku som si priniesol 230 V, Unimer 02, šrakácké trafo a UT 521 s tým, že ešte kliešťový ampermeter. Pozrime sa, aké hodnoty napätia, respektíve úbytky napätia som nameral v okolí toho tyčového uzemňovača, keď bol zabitý v hĺbke pol metra. Čiže keď som ho zabil do hĺbky pol metra, vo vzdialenosti 5 cm som nameral nejakých 60 V. Čo ma veľmi zaujalo, bolo to, že keď som sa danou sondou ešte len dotkol trávy, že nie priamo zeme, už tá hodnota na meracom prístroji vyskočila. Ak som sa dotkol kôry stromu v blízkosti toho tyčového uzemňovača, už tá hodnota vyskočila. To znamená, ako keby všetko sa elektrifikovalo automaticky v blízkosti toho tyčového uzemňovača. A vo vzdialenosti 5 cm bol úbytok napätia o čosi väčší. Samozrejme, celkový potenciálový spád, ktorý môžete vidieť tu, mi siahal plus minus do vzdialenosti nejakého 3 metre, čiže 300 cm, keďže ďalej už ten úbytok bol minimálny. Čiže môžeme hovoriť o referenčnej zemi. V takejto vzdialenosti už sa nachádza referenčná zem pri takomto zapojení. Ak som mal tyč zabitú do hĺbky pol metra, aby ste mali predstavu o tom, aké prúdy mi prechádzali do zeme, tak pri napätí nejakých 130 V mi prechádzal prúd nejaký 1,5 ampera do zeme. A takýmto postupným meraním som si odsledoval úbytok napätia na tejto tyči. Celkový úbytok napätia, ktorý sa mi stratil na tyči, ktorá bola zabitá v hĺbke pol metra, bol 120 V. Samozrejme, zbytok tých nejakých 10 V sa mi objavilo na tom uzemňovači, na tom referenčnom uzemňovači, voči ktorému som zapojil tento uzemňovač. Následne, ak som tu tyč zabil o pol metra hlbšie do zeme, tak ten celkový úbytok napätia samozrejme klesol, lebo klesol odpor a časť toho napätia sa mi presunula na môj referenčný uzemňovač. Tu si môžete všimnúť však, že ten potenciálový spád sa zmiernil oproti strmosti potenciálového spádu pri hĺbke pol metra. Ak som to zabil o ďalších pol meter, v podstate ten potenciálový spád mi opäť klesol a keď bola tyč zabitá v hĺbke 2 metre, že len koniec mi strčal v podstate nad úrovňou zeme, tak celkové napätie, ktoré sa mi rozložilo v okolí toho uzemňovača, bolo 80 V, siahalo mi do vzdialenosti plus minus nejakých 8 metrov a zvyšných nejakých tých 70 V sa mi objavilo na tom mojom referenčnom uzemňovači. Treba však poznamenať, že tento potenciálový spád je už oveľa menší ako potenciálový spád pri tyči zabitý do hĺbky 0,5 metra.
Tu nám môžete experimentálne v podstate vidieť, čo sa dá namerať. V prípade, že zvolíte takúto schému zapojenia. Treba si však uvedomiť, že tieto hodnoty, ktoré ja tu som momentálne nameral, nie sú až také dôležité pre vás. Treba sa skôr zapodievať tvarom tých kriviek, ktoré som nameral. Pretože skutočné hodnoty napätia a prúdov, ktoré vám prechádzajú do Zeme pri distribučných sústavách NNVN, sú samozrejme vyššie, hlavne pri tej VN-ke. Aby ste ešte mali predstavu o tom, aké prúdy prechádzali do Zeme pri uzemňovači zabitom do hĺbky 1 metra, tak tam som mal skutočne nameraná hodnota prúdu bola nejakých 2,8 metra. Pri uzemňovači v hĺbke 1,5 metra to bola hodnota 4,41 ampera a pri hodnote, respektíve pri tyči zabitý do hĺbke 2 metre, som nameral prúd 5,9 ampera, ktorý mi prechádzal samozrejme do Zeme. Ja som si sa snažil následne aj vykresliť ekvipotenciálny kruh alebo ekvipotenciálnu krivku na úrovni Zeme. Urobil som to takto, že som si zvolil hodnotu napätia 95,5 V pri uzemňovači, ktorý bol v hĺbke 0,5 metra. Zistil som, že je o vzdialenosti 50 cm. Následne túto vzdialenosť som začal, respektíve toto napätie som začal hľadať v okolí toho uzemňovača, prešiel som po celom obvode a urobil som si značky na Zemi, následne som to vystriekal sprejom. Keď som to vystriekal sprejom, samozrejme ukázal sa kruh. Čiže v podstate je to ten ekvipotenciálny kruh, o ktorom vám v podstate každý hovorí, či už na prednáškach v uzemňovacích sústavách, alebo v literatúre o uzemňovacích sústavách. Ak som tu tyč zabil o pol metra hlbšie, tá hodnota, ten ekvipotenciálny kruh 95,5 V sa mi posunul o 35 cm veľkú. A opäť, keď som ju hľadal v rôznych vzdialenostiach od stredu tyče, vždy som v podstate ju našiel v rovnakej vzdialenosti. Čiže človek, keď sa bude pohybovať po tomto kruhu, v podstate pôjde po rovnakom napätí. Automaticky, keď pôjde bližšie k tej tyči, prekoná viacero ekvipotenciálnych kruhov a ten rozdiel napätia je to krokové napätie, ktoré sa na vás objaví. Samozrejme, treba brať do úvahy odpor podrážky, odpor obuvy a odpor tela, ktorý je. Následne som ešte skúsil v podstate odsledovať 85 V, keďže 95,5 V pri hĺbke 1,5 metra som už nemohol nájsť, pretože to bolo veľmi ďaleko od tohto tyčového uzemňovača, tak som si zvolil 85 V a túto hodnotu som našiel v vzdialenosti 1,75 m. Týmto som vám len chcel ukázať, že v podstate v okolí toho tyčového uzemňovača skutočne vznikajú tie ekvipotenciálne kruhy a tie ekvipotenciálne kruhy si môžete predstaviť, respektíve vznikajú samozrejme aj pri zásahu blesku do Zeme, respektíve v prípade VN-kového vodiča alebo VVN-kového vodiča na Zemi. Takto si to ich viete predstaviť v okolí týchto uzemňovacích sústav alebo v mieste, cez ktoré vháňame elektrický prúd do Zeme. A to bol tyčový uzemňovač. Samozrejme, tie tyčové uzemňovače sa používajú v kombinácii s pásovými uzemňovačmi v okolí spínacích prvkov alebo z prvkov energetických, ktoré potrebujeme následne manipulovať. Preto som v podstate si povedal, dobre, tak poďme teraz, toto bol tyčový uzemňovač, poďme teraz odsledovať, čo sa deje na pásovom uzemňovači, keď cez neho vháňam elektrický prúd do Zeme. Tak v podstate zavolal som kamaráta s bagrom a postupne sme v blízkosti, respektíve o vzdialenosti od 20 do 40 metrov, vykopali rôzne ryhy, kde sme uložili pásový uzemňovač. Čiže prvá ryha bola vo vzdialenosti v dĺžke 3 metre, hĺbka 35 cm a bola použitá pásovina Pheasant 30x4. Na konci som si v podstate urobil prúdový spoj, vyviedol som si poplastovaný Pheasant T10. Poplastovaný preto, aby v podstate som neskresľoval výsledky v okolí konca tejto pásoviny, aby som to v podstate mal zaizolované. A týmto spôsobom, keď som to zasypal, som nameral hodnotu odporu uzemnenia tohto uzemňovača okolo 21 ohmov. Potom som pásovinu uložil do rôznej hĺbky, keďže v podstate norma 50522 hovorí, dobre, máš uložiť pásovinu do takej hĺbky a potom ich prepojiť. Ja som najprv skúsil uložiť tieto pásoviny do rôznych hĺbok, bez toho, aby som ich prepojil. Pri takto zrealizovanom uzemňovači, kde pásovina bola v hĺbke 65 cm, som nameral odpor uzemnenia tohto uzemňovača nejakých 17 ohmov. Následne som skúsil v podstate aplikovať požiadavky normy 50522 a skúsil som nasimulovať, respektíve zrealizovať uzemňovaciu sústavu, ktorá sa používa pri trafostaniciach, respektíve spínacích prvkoch vysokého napätia, ako sú napríklad sekčaky. To znamená,
pásovinu Fezon 30x4, prvú som uložil do hĺbky 30 cm, druhú pásovinu do hĺbky 65 cm, prepojil som ich medzi sebou pásovinou, ktorá v podstate išla šikmo a celková dĺžka bola 3 metre. 3 metre v podstate boli zvolené podľa toho, že štandardné kiosky, ktoré používa východoslovenská distribučná momentálne v svojej distribučnej sústave, aj keď už nie dlho, majú dĺžku 3 metre. Čiže v podstate 3 metre je tá dĺžka toho pásu, ktorá je pred tou kioskovou trafostanicou. Máme mysli s vonkajším ovládaním, greperácké HKP. Samozrejme, tá pásovina ide trošku potom aj ďalej, keďže ide do boku a v podstate máte tam aj trafokomoru, v okolí ktorej ide táto pásovina a v podstate kde môže stať obsluha. Ale pre moje experimentálne alebo výskumné účely stačila dĺžka 3 metre. Pri takto zrealizovanom uzemňovači som nameral odpor na tomto uzemňovači okolo 10 ohmov a následne som ešte urobil jednu uzemňovaciu sústavu, kde som uložil pásovinu do rovnakej hĺbky a síce 65 cm do zeme vo vzdialenosti 1 meter od seba. Čiže v podstate simuloval som to, čo robia niektoré montážne skupiny pri trafostaniciach, kedy vykopú jamu, hodia pásovinu do rovnakej hĺbky, zasypú to, zaústia kábly, opäť to zasypú a v podstate daná trafostanica ide do prevádzky. Pri takto zrealizovanom uzemňovači som nameral hodnotu odporu uzemnenia okolo 8 ohmov. Samozrejme, tá hodnota bola nižšia, jednak kvôli tomu, že bola jedna pásovina trošku nižšie uložená, ale aj kvôli tomu, že v danom výkope sa mi objavila voda a v podstate mal som tam trošku iné podmienky, ako to bolo v tomto výkope. Aj keď vzdialenosť medzi touto uzemňovacou sústavou a touto uzemňovacou sústavou v tomto smere bolo nejak cez 10 metrov. Takže pozrime sa na to, čo sa stalo, keď som v podstate túto pásovinu napojil cez guľatinu na trafo a vháňal som cez túto pásovinu elektrický prúd do zeme k mojej referenčnej elektrode. Tu si môžete všimnúť transformátor, ktorým som to napájal. V podstate jeden pól išiel na moju guľatinu a druhý pól išiel izolovaný vodičom až k môjmu referenčnému uzemňovaču. Následne som v podstate pripojil multimeter napätia, merak napätia a v podstate meral som napätie v okolí toho uzemňovača. Čiže biela čiarkovaná čiara reprezentuje v podstate túto pásovinu Fezon 30x4 a všimnite si, že ako sa v podstate vytvárali tie ekvipotenciálne krivky v okolí toho uzemňovača. Prvé, čo mi napadlo, keď som v podstate to pripojil napätie, snažil som sa nájsť najnižšiu hodnotu napätia, respektíve úbytku napätia pri tomto type uzemňovača. Najnižšiu hodnotu, ktorú som hľadal v okolí, keď som prechádzal so sondou a v podstate zapichoval ju postupne do zeme, bola hodnota nejakých 42,3 V. Aby ste mali predstavu o tom, aký prúd tam vtedy prechádzal, bola to hodnota, skutočná hodnota prúdu bola nejakých 4,25 A a napätie na sekundári v podstate toho trafa bolo nejakých 131,6 V. Čiže nameral som úbytok napätia 42,3 V v tomto mieste. To miesto ma zaskočilo, pretože som nepredpokladal, že sa bude nachádzať plus minus v strede tejto pásoviny. Či vo vzdialenosti 1,5 m a 1,5 m od jedného a druhého konca. Takže ak človek stojí, povedzme pri takejto pásovine, cez ktorú prechádza elektrický prúd do zeme, stojí v strede a dotýka sa nejakej cudzej neživej časti, ktorá je pripojená na tento uzemňovač, objaví sa na ňom to najnižšie napätie. Ako náhle sa posúva k tejto pásovine k jednému alebo druhému koncu bližšie, v podstate to napätie stúpa. Takéto ekvipotenciálne krivky pri vyšších napätiach som následne začal merať podobným spôsobom. To znamená, zvolil som si hodnotu 48 V a 48 V som potom hľadal v okolí toho uzemňovača. Našiel som ich v takýchto približných vzdialenostiach. Môžete si všimnúť, že hodnotu 70 V som našiel vo vzdialenosti 1,20 m, plus minus. Tieto ekvipotenciálne krivky sa v podstate vzdiaľujú a vzniká ako keby ekvipotenciálny spad, ak by som to naznačil v Z-ovej súradnici. Ale viete si to aj predstaviť. Niečo podobné som modeloval v predošlom seminári na LPčku. Pozrime sa teraz, čo sa stane, alebo aké hodnoty som nameral pri pásovine, ktorá bola o 30 cm nižšie položená v zemi. Opäť si môžete predstaviť pásovinu, biela čiarkovaná čiara, na ktorú som pripojil v podstate trafo. A opäť som sa snažil namerať tú najnižšiu hodnotu napätia. Najnižšia hodnota napätia už nebola 42 V, ale bola 48,8 V. Samozrejme, je to spôsobené aj trošku inou rezistivitou pôdy, keďže v podstate
vzdialenosť tohto uzemňovača od prvého uzemňovača bolo 10 metrov, ale môžete si všimnúť aj to, že táto hodnota opäť sa mi objavila v strede mojej pásoviny, plus minus. Následne 50 V približne vo vzdialenosti 15 cm a 70 V už nie je vo vzdialenosti 1,20 m, ale je vo vzdialenosti 1,65 m. Čiže hĺbším uložením tejto pásoviny som v podstate natiahol tieto ekvipotenciálové krivky do vzdialenosti. A týmto mi skresla myšlienka, čo keby som spojil v podstate tú prvú pásovinu v hĺbke 35 cm a v hĺbke 65 cm. Teoreticky by som mohol využiť výhodu prvého uzemňovača o nízkom napätí v strede a výhodu druhého uzemňovača natiahnutia týchto ekvipotenciálnych kriviek do stran. A to som aj potom urobil, kedy som v podstate pripojil na mrežovú uzemňovaciu sústavu v rôznej hĺbke v podstate moje trafo. Všimnite si, ako sa rozložilo napätie a aké úbytky napätia vznikali na takto zrealizovanej uzemňovacej sústave. Tu nás si môžete predstaviť v podstate prvý pás, ktorý bol v hĺbke 35 cm, druhý pás, ktorý bol v hĺbke 65 cm a v podstate pásovina, ktorou som to prepojil. Opäť išla hore poplastovaná guľatina, aby v podstate som mal odizolované miesto, cez ktoré som vháňal elektrický prúd do danej uzemňovacej sústavy. Čiže opäť som si zvolil napätie, ktoré som v podstate nameral najnižšiu hodnotu napätia, bola 25 V a čo ma zaskočilo, bolo to, že túto hodnotu, keď som začal vykresľovať v okolí tohto uzemňovača, táto hodnota sa mi začala objavovať v blízkosti prvej pásoviny, ktorá bola v hĺbke 35 cm. Všimnite si, že čím idem k druhej pásovine, ktorá bola v hĺbke 65 cm, tie ekvipotenciálové krivky sú vzdialenejšie od seba. Ale na druhej strane, v mieste, kde tá druhá pásovina nie je uložená, tie ekvipotenciálové krivky sú bližšie pri sebe, pri danom napätí. Čiže to mi napovedalo to, že v podstate ja som takýmto usporiadaním dokázal vyriadiť potenciálový spád v okolí tejto uzemňovacej sústavy, a to tak, že v podstate z tejto strany, kde prichádza obsluha k danému energetickému zariadeniu, je ten ekvipotenciálový spád miernejší, pretože tie ekvipotenciálové krivky sú ďalej od seba. A z tejto strany, kde je strmší, v podstate ma to nezaujíma, pretože v danom mieste je napríklad kiosková trafostanica, ktorú ovládam, alebo kde ovládam spínací prvok v tejto trafostanici. Taktiež si všimnite, že tá najnižšia hodnota napätia sa mi objavila práve v podstate v okolí alebo v blízkosti tej prvej pásoviny. To znamená, pri riadení potenciálových spádov spínacích prvkov, trafostanic alebo sekčakov sa snažíme dostať obsluhu, ktorá manipuluje s týmito energetickými zariadeniami na túto pásovinu, ktorá je najpličšie uložená na Zemi. Ak tam bude tá obsluha stať v podstate na tejto pásovine, tak v podstate pri manipulácii s energetickými prvkami a pri nejakej poruche sa na nej objaví najnižšie dotykové napätie, ktoré sa na nej môže objaviť v danom prípade. Čo je veľmi výhodné. Že aj táto pásovina najpličšie uložená, snažíme sa ju uložiť vo vzdialenosti trafostaníc alebo sekčakov tak, aby sme tú obsluhu, ktorá bude obsluhovať dané energetické zariadenie, postavili na túto pásovinu. Táto pásovina, ktorá je ďalej a je vo väčšej hĺbke 65 cm, vo vzdialenosti povedzme 1 meter, táto pásovina slúži na to, ak vznikne nejaká porucha na energetickom zariadení a obsluha sa potrebuje dostať k tomu energetickému zariadeniu, aby to miesto, to krokové napätie bolo v podstate vyriadené. Pozrime sa teraz na to, aké som napätia, respektíve úbytky napätia nameral pri pásovine, ktorá bola uložená v rovnakej hĺbke 65 cm. Čiže opäť si môžete predstaviť na Zemi v podstate pásovinu 3 metre, 3 metre, 1 meter, 1 meter, rovnaká hĺbka 65 cm. Opäť som sa snažil nájsť najnižšiu hodnotu úbytku napätia, ktorá mi tu vznikla pri napojení na trafo. Najnižšia hodnota napätia pri takto realizovanom uzemňovači bola 18,7 V. Aby ste mali predstavu, aký prúd mi tam prechádzal do Zeme, cez sekundárne vynutie mi prechádzal prúd 7,21 A. Skutočne ampermetr. Úbytok napätia najnižší sa mi objavil v strede v podstate tohto oka a v podstate, keď som meral tých 18,9 V, povedzme, tak som nameral kruh v okolí
toho bodu, kde som nameral hodnotu 18,7 V. Čiže pri takto zrealizovanej uzemňovacej sústave v podstate tú najnižšiu hodnotu napätia, tá najnižšia hodnota napätia sa mi posúva do stredu môjho kruhu a už nie je na pásovine, kde stojí obsluha. Týmto len chcem povedať to, že v podstate takto zrealizovaná uzemňovacia sústava pri trafostanici nespĺňa podmienku na špecifické opatrenia M, lebo samozrejme pasoviny sú v rovnakej hĺbke a samozrejme tá obsluha nestojí na najnižšej hodnote úbytku napätia, ktorá v danej mieste môže vzniknúť, ale stojí na vyššej hodnote napätia. Tu nás samozrejme máte nízke hodnoty napätia, ktoré v podstate som tu nadetekoval. Ale pri trafostaniciach alebo pri spínacích prvkoch, kde máte oveľa vyššie hodnoty prúdov, ktoré pretekajú do zeme, keď máte povedzme sieť prevádzkovanú cez tlmivku, sú to hodnoty vykompenzované okolo tých 38 A. Pri odporníkoch to môžu byť hodnoty 400 A, 500 A, 600 A, podľa toho, aký máte odporník osadený v rozvodni. Čiže v podstate tie hodnoty sú oveľa vyššie a tam už je potom dôležité, či tá osoba stojí na najnižšej hodnote úbytku napätia, keď manipuluje s daným prvkom, alebo nestojí. Čiže takéto uzemňovacie sústavy s rovnakou hĺbkou má zmysel robiť v rozvodniach, ako sa samozrejme aj robia, kde v podstate obsluha sa potrebuje pohybovať k spínaciemu prvku, samozrejme v mieste, kde bude ten spínací prvok osadený a kde je potrebné s ním manipulovať, už je potrebné, povedzme, túto pásovinu vydvihnúť o povedzme 30 cm, aby to miesto, z ktorého tá obsluha bude manipulovať ten energetický prvok, alebo z miesta, kde bude prechádzať, povedzme, dovnútra do nejakej budovy, bolo miesto, kde môže vzniknúť najnižší úbytok napätia na uzemňovacej sústavy v prípade, že cez túto uzemňovaciu sústavu prechádza elektrický prúd. Takže to by bolo z mojej strany všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Pevne verím, že takéto modelové situácie, ktoré som zrealizoval v obci Uhorských Petránoch na východnom Slovensku, sa páčili, trošku vám vytvorili alebo trošku vám objasnili obraz toho, čo sa deje pri uzemňovacích sústavách, keď prechádza elektrický proces tieto uzemňovacie sústavy do zeme. A treba si z tohto v podstate zapamätať to, že uloženie pásoviny v rôznej hĺbke má zmysel, a v podstate my sa snažíme vždy dostať obsluhu, ktorá obsluhuje energetické zariadenie do miesta, kde sa nachádza najnižší úbytok napätia, keď prechádza cez danú uzemňovaciu sústavu poruchový prúd do zeme, kde sa následne uzatvára cez neutrálny bod, povedzme trafa. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. To je z mojej strany všetko. Ak máte nejaké otázky, veľmi rád vám ich zodpoviem. Respektíve, ak máte aj odpovede na tú elektrotechnickú hádanku, rád by som ich videl, ak nie, tak skúsime si ju zodpovedať. Ďakujeme za prednášku. Aktuálne tam nejsú žiadne dotazy na vás. Tak. A odpoveď na tú elektrotechnickú hádanku niekto tam uviedol? Prečo v podstate ten magnet bol? Ne, nikto. Dobre, takto. Táto elektrotechnická hádanka bola položená v podstate na 55. konferencii elektrotechnikov Slovenska. V podstate aj celú túto prednášku som pripravoval pre konferenciu elektrotechnikov SESKES, ktorá sa konala minulý rok v Poprade. A v podstate na tejto prednáške som tento experiment, respektíve túto elektrotechnickú hádanku položil zúčastneným. Bolo tam cez 100 ľudí, mám pocit, že jeden alebo dvaja vedeli na to odpovedať. A pointa je tá, že keď pustíte neodymový magnet cez alobal, v podstate v tom alobale sa vám začnú indukovať výrivé prúdy, ktoré vám začnú vytvárať magnetické pole, ktoré pôsobí proti magnetickému poľu, ktoré ich vyvolalo. Automaticky to magnetické pole vám začne spomaľovať ten magnet, ktorý vám ťahá gravitácia smerom nadol. Preto ten magnet v podstate sa spomaľuje pádom cez vnútro toho alobalu. Samozrejme, keď ho pustíte mimo toho alobalu, tie výrivé prúdy sa vám tam nevznikajú, neuzatvárajú sa vám a tým pádom nemá čo spomaliť v podstate tento magnet. Čiže to je odpoveď na tú elektrotechnickú hádanku.